Som presvedčený, že všetci excelentne zvládnete či už športovú alebo vedomostnú časť súťaže. Všetkým držím palce a nech duchu fair play vyhrá ten najlepší. Keď zabudnete rozvinúť telo, oveľa ťažšie sa vám bude rozvíjať práve ten duch. Vy ste študenti, takže máte život pred sebou, nezabúdajte ani na jedno, ani na druhé. Nech máte nadšenie pre šport, nech radi športujete a nech to predávate potom aj ďalej vo svojich rodinách, svojim deťom. Všetko dobré vám prajem a len tak ďalej. Inak sme to zvládli a sme spokojní a tešíme sa na celoslovenské kolo. Streľba, všetko možné, bolo to dosť ťažké, ale výsledky sa ukázali.